naše milé krásne, čo o vás skladáme básne. Od stvorenia biblickej Evy, primoku z vinnej révy. Ako istý Andrej povedal, a hoci ten sa toho natrepal, zaslúžite si opateru a hýčkanie a celotelové láskanie. Mladé aj staršie tety vždy poteší čokoláda a kvety. Svoj deň máte 8. marca, tu je pre každého chlapa šanca dopriať vám skvelý sviatok, veď máte na to ozaj nárok. Nakúpy, varenie a domáce práce, oproti mužom aj menej pláce. Deti, žehlenie či rodina, to sa už menej spomína. Kto tvrdí, že žena patrí len ku šporáku, ten má problém s veľkosťou svojho ču. Veď viete, túto skladbu berte ako prejav vďaky, lebo nie som nevšímavec dáky. Viem, čo všetko robíte pre okolie, zaslúžite si všetky obrovské objatie. Ďakujeme a ľúbime vás. Mladé aj staršie tety vždy poteší čokoláda a kvety. Žienky naše milé krásne, čo o vás skladáme básne. Od stvorenia biblickej Evy, primoku z vinnej révy. Ako istý Andrej povedal, a hoci ten sa toho natrepal, zaslúžite si opateru a hýčkanie a celotelové láskanie. Mladé aj staršie tety vždy poteší čokoláda a kvety. Svoj deň máte 8. marca, tu je pre každého chlapa šanca dopriať vám skvelý sviatok, veď máte na to ozaj nárok. Nákupy, varenie a domáce práce, oproti mužom aj menej pláce. Deti, žehlenie či rodina, to sa už menej spomína. Kto tvrdí, že žena patrí len ku šporáku, ten má problém s veľkosťou svojho ču. Veď viete, túto skladbu berte ako prejav vďaky, lebo nie som nevšímavec dáky. Viem, čo všetko robíte pre okolie, zaslúžite si všetky obrovské objatie. Ďakujeme a ľúbime vás.